Ahoj! Vitaj na kanáli, kde vysvetľujeme ekonomiku v kocke, a to jednoducho a zrozumiteľne. Dnes začneme od úplného základu. Ekonómia versus ekonomika. Dve slová, ktoré znejú skoro rovnako. Ale v skutočnosti znamenajú niečo úplne iné. V tomto videu si vysvetlíme základný rozdiel medzi nimi a v lekcii číslo 1 si ukážeme kľúčové ekonomické pojmy, s ktorými sa stretneš v každom učive aj v reálnom živote. Takže, ekonómia je veda. Veda, ktorá skúma, ako sa spoločnosť rozhoduje o využívaní vzácnych zdrojov ako sú čas, peniaze, suroviny, práca. Zaujímajú, ako funguje dopyt a ponuka, prečo rastú ceny, ako sa správajú firmy, ako štát riadi hospodárstvo. Je to teoretický základ. Pomocou modelov, zákonov a grafov sa snaží pochopiť, prečo sa ľudia, firmy a vlády rozhodujú tak, ako sa rozhodujú. Naopak, ekonomika je realita. Je to skutočný svet výroby, predaja, peňazí, zamestnania, inflácie, kríz, investícií. Keď ideme do obchodu, platíme dane, firma zamestnáva ľudí alebo štát zvyšuje dôchodky, to všetko je súčasť ekonomiky. Môžeme si to predstaviť ako rozdiel medzi fyzikou a samotným lietadlom. Ekonómia skúma, ako lietanie funguje. Ekonomika je lietadlo, ktoré letí. Aby sme ekonomike porozumeli, musíme si ju najskôr rozdeliť. Ekonómia sa delí na dve hlavné oblasti: mikroekonómia a makroekonómia. Mikroekonómia sa zameriava na malé jednotky jednotlivca, domácnosť alebo firmu. Skúma, ako sa rozhodujeme, čo si kúpime, koľko zarobíme a ako podniky určujú ceny. Makroekonómia sa pozerá na veľký obraz, teda na celé hospodárstvo krajiny. Rieši veci ako inflácia, nezamestnanosť, hospodársky rast, štátny rozpočet a dane. Oba smery spolu súvisia. Tak ako zdravie jednotlivca vplýva na zdravie celej spoločnosti, tak aj rozhodnutia jednotlivcov ovplyvňujú celú ekonomiku. Lekcia číslo 1. Základné ekonomické pojmy. Prečo vôbec potrebujeme ekonómiu? Odpoveď je jednoduchá, pretože máme potreby. Potreby sú požiadavky ľudského organizmu, ktoré si človek uvedomuje ako pocit nedostatku. A keď cítime nedostatok, snažíme sa ho nejako odstrániť alebo zmierniť. Môže to byť hlad, smäd, potreba bývania, ale aj túžba po uznaní, poznaní alebo spolupatričnosti. Potreby môžeme rozdeliť viacerými spôsobmi. Podľa významu. Základné potreby, bez nich človek nemôže prežiť. Patria sem jedlo, voda, spánok, bývanie, odev. Vyššie potreby tie nás rozvíjajú, robia nás spokojnejšími, ale nie sú nevyhnutné na prežitie. Napríklad vzdelanie, kultúra, spoločenské uznanie, sebarealizácia. Podľa subjektu. Individuálne potreby týkajú sa jednotlivca. Napríklad, keď si chcem kúpiť oblečenie alebo najem sa. Kolektívne potreby týkajú sa celej skupiny alebo spoločnosti. Napríklad doprava, verejné osvetlenie, obrana štátu, zdravotníctvo. Podľa charakteru. Fyzické potreby súvisia s telom, biológiou. Napríklad jedlo, spánok, hygiena. Duševné potreby ako poznanie, emócie, sebarealizácia. Sociálne potreby, potreba byť súčasťou skupiny, priateľstvo, láska, komunikácia. A čím viac potrieb máme, tým viac musíme rozmýšľať, ako s nimi narábať a ako ich uspokojiť efektívne. Na to slúžia statky a služby, teda všetko, čo nám pomáha naše potreby naplniť v každodennom živote. Každá naša potreba si pýta nejaký prostriedok na jej uspokojenie. Keď mám hlad, potrebujem jedlo. Keď mi je zima, oblečenie alebo kúrenie. Keď sa chcem učiť, potrebujem knihy, prístup k informáciám alebo školu. A práve tieto prostriedky nazývame statky. Statky sú všetko to, čo slúži na uspokojenie potrieb. Môžu byť výsledkom výroby, teda vytvorené ľuďmi ako auto, chlieb, telefón. Alebo môžu pochádzať z prírody ako voda, slnečné svetlo, vzduch. Delíme ich podľa viacerých hľadísk. Podľa spôsobu získavania. Voľné statky sú dostupné zadarmo a v neobmedzenom množstve. Napríklad vzduch, slnečné svetlo, dážď nachádzajú sa teda vo voľnej prírode. Vzácne statky sú obmedzené a musíme ich získať alebo vyrobiť. Majú hodnotu, často ich musíme kúpiť. Sem patrí jedlo, oblečenie, elektronika, palivo.
podľa účelu použitia. Spotrebné statky sú určené na konečné uspokojovanie potrieb. Napríklad potraviny, pitná voda, elektrina. Kapitálové statky neslúžia na priamu spotrebu, ale na ďalšiu výrobu. Napríklad stroje, budovy, náradie, softvér pre firmy. Tieto statky pomáhajú vytvárať iné statky. Podľa charakteru. Hmotné statky majú fyzickú podobu, môžeme ich chytiť do ruky. Napríklad jedlo, nábytok, telefón, auto. Nehmotné statky sú neviditeľné alebo virtuálne, ale stále uspokojujú potrebu. Sem patrí napríklad softvér, know-how, patenty, hudba alebo digitálne služby. A ako sa tieto statky dostanú k nám? Ich tvorbou, výmenou a spotrebou sa zaoberá práve ekonomika ako realita. Okrem statkov však existuje ešte ďalší spôsob, ako uspokojujeme potreby. Tým sú služby. Služba je činnosť, ktorú pre nás vykonáva niekto iný a ktorá uspokojuje našu potrebu svojím priebehom. Služba nie je vec, ktorú si môžeme chytiť do ruky. Je to proces, ktorý sa deje tu a teraz. Keď ti niekto ostrihá vlasy, opraví auto, prevedie ťa cez most, učí ťa v škole alebo ťa vyšetrí lekár, všetko sú to služby. Pri službách nezískavame produkt, ale výsledok činnosti. Služby delíme podľa ich charakteru. Vecné materiálne služby. Sú to služby, ktoré sú spojené s nejakým hmotným predmetom. Napríklad oprava auta, pranie oblečenia, výmena kolies, doručenie balíka. Je tam vždy interakcia s vecou, ktorú vlastní zákazník. Osobné nemateriálne služby. Tieto služby sú zamerané priamo na človeka alebo jeho duševné potreby. Patria sem napríklad vzdelávanie, zdravotná starostlivosť, kaderníctvo, poradenstvo, masáže. Ide o činnosti, ktoré pôsobia na osobu, nie na predmet. Tak ako pri statkoch, aj pri službách platí, že sú dôležitou súčasťou ekonomiky. V modernej spoločnosti dokonca platí, že väčšina pracovných miest je práve v sektore služieb, nie vo výrobe. Ale teraz si odýchnime od všetkých pojmov, tabuliek a rozdelení. Poďme sa pozrieť na to, ako na ľudské potreby nazeral psychológ, nie ekonóm. Abraham Maslow, známy americký psychológ, vytvoril pyramídu potrieb, ktorá ukazuje, čo všetko človek potrebuje na to, aby sa cítil naplnený a šťastný. Táto pyramída má 5 stupňov. Na jej najnižšom stupni sú životne nevyhnutné potreby ako dýchanie, jedlo, spánok, voda. Vyššie sa nachádzajú potreby bezpečia, teda bývanie, stabilita, ochrana. Nasledujú sociálne potreby priateľstvo, láska, pocit spolupatričnosti. Potom prichádza uznanie a rešpekt, sebadôvera, status, úspech. A úplne na vrchole je sebarealizácia, túžba rásť, rozvíjať sa, tvoriť, robiť niečo zmysluplné. Maslowova pyramída nám ukazuje, že človek nepotrebuje iba jedlo a vodu, ale aj zmysel, cieľ a spojenie s ostatnými. A keď si to spojíme s tým, čo sme si doteraz povedali, ekonómia a ekonomika tu zohrávajú svoju úlohu. Pomáhajú nám tvoriť podmienky, aby si ľudia mohli tieto potreby napĺňať. A týmto sa naša lekcia končí. Dnes sme si vysvetlili, čo je ekonómia, čo je ekonomika, aký je medzi nimi rozdiel, čo sú potreby, statky, služby a ako ich delíme. A tiež sme si ukázali, že ekonómia nie je len o peniazoch, ale hlavne o ľuďoch. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like alebo komentár.